Ahojte priatelia, ja vitám vás v sledovaní dnešného videa. Niekedy v decembri som začal skúšať túto sadu rezbárských nožov značky BeaverCraft z internetového obchodu kneeland.ca a spravil som s ňou niekoľko projektov, priznám sa, nevyužil som všetky tie nože, ktoré sú v tej sade. My si môžeme jednotlivé tie nože ukázať, predstaviť si celú sadu a to nás bude čakať dnes, tak poďme na to. Tak predstavíme si jednotlivé nože z tej sady, ktorú som mal na testovanie. Začnem s obalom, ktorý je veľmi šikovný, vyzerá, že je z nejakej kvalitnej kože. Potom tie nože sú chránené proti tomu, aby sa medzi sebou dotýkali tým, že je tu táto jedna časť prehnutá, rovnako aj spodná časť je prehnutá. Čiže vy to takto zohnete, zrolujete a máte istotu, že tie čepele sa vám v tom obale nepoškodia. Ja som, priznám sa, použil každý jeden z tých rezbársky nožov okrem lyžičkového noža. Konkrétne táto sada obsahuje 6 rezbársky nožov, ako som spomínal, lyžičkový nož a ešte jedno také zahnuté dláto, ktoré som tiež použil. Potom tu je ešte koža na obťahovanie a brúsna pasta. Ja už som si niektoré z tých nožov brúsil, ale mal som z inej sady, čo mám sadu na dláta, tak tam som mal tiež kožu aj s tou pastou, tak robil som si to na tej. A ak mám povedať moju prvú skúsenosť, som rezbár začiatočník, tak mne sa najlepšie pracovalo s tými rezbárskymi nožmi s tou kratšou čepelou. Vyberiem tie tri, ktoré som najčastejšie používal. Sú to tieto. Ešte som používal samozrejme tento nôž. Ten bol tiež veľmi šikovný, ten mi pomohol veľakrát. A ostatné som len tak, ale zase som nerobil veľa tých projektov. Urobil som nejaké tri projekty, robil som... Uh, Hermionin prútik z Harry Pottera, potom som robil darček pre ľudsku, uh, použil som niektoré tie nože aj pri výrobe Bethlehema. Takže určite ich budem používať aj naďalej. Potrebujem si spojazniť tlačiareň, lebo mi došiel čierny toner a chcem si vytlačiť rôzne šablóny, uh, kde si vlastne nalepíte tú vytlačenú šablónu na malý hranovček a podľa toho si viete vyrezávať z toho dreva. Je to dobré na učenie sa, ako tvárovať, ako pracovať s tým nožom. Takže v najbližšej dobe určite sa povenujem aj vyrezávaniu z takéhoto malého hranolčeka. Určite bude o tom aj video. A neviem, či som spomenul, ale čo sa týka rukovete, tak konkrétne tieto sú z čierneho orecha. Čo som pozrel na stránke knieland.sk, tak sú tam rukovete aj z jasenia. Ak sa náhodou rozhodnete, že chcete vyskúšať rezbárstvo, lebo je to veľmi pekné remeslo, je to podľa mňa čistá psychoterapia, keď hodinku sa hráte s nožíkom, no, potom ani nezbadáte a už prešli dve hodinky, čistá psychoterapia v tejto uponáhanej uh, takej kadejakej dobe, odporúčam kúpiť si nejakú sadu troch rezbárskych nožov, nejaké lipové drievka nakúpiť, zavrieť sa a vyrezávať si, vyrezávať si a úplne sa vyventilujete. to som odbočil od témy, ale určite by som začal so sadou troch rezbárskych nožov. Podľa toho, ak budete chcieť robiť lyžičky, tak určite by tam mal byť aj ten lyžičkový nôž. Takže lyžičkový nôž plus nejaké 2-3 rezbárske nože. Ak by vás to začalo baviť, určite by som išiel potom do väčšej tej sady, tým by sa vám rozšíril aj ten obzor tých projektov, ktorý by ste mohli s nimi realizovať. My si môžeme teraz, mám tu kúsok lipového dreva, pozrieť sa na jednotlivé tie rezbárske nože, ako, ako fungujú alebo čo vlastne dokážu spraviť s tým drevom. Samozrejme, na vyrezávanie, aspoň keď sa učte najlepšie na začiatok to lipové drevo, nakoľko je najmekšie. Úplne iná sa správa, ako keď zarežete tým nožom do, napríklad do nejakého smrekového dreva. Takže určite začať s lipovým drevom. V severských krajinách, čo som mal knižku o rezbárstve, tak tam používajú na vyrezávanie brezové drevo, ktoré je tiež meké. Nemajú tam asi lipu, tak asi vyrezávajú z brezy väčšinou. A ešte ďalšia posledná dôležitá vec, predtým než si ukážeme jednotlivé nože, ak sa pustíte do toho, že idete do toho, určite si objednajte aj um, také ochranné pásky na prst, aby ste si pri um, vyrezávaní náhodou vám neušiel ten rezbársky nôž do palca, čiže napríklad omocete si palec s tou páskou, um, budete robiť nejaké takéto pohyby, tak napríklad tieto dva ďalšie prsty by ste si obmotali. Uh, pomôže vám to v tom, že sa neporežete, hlavne keď začínate určite. Ja som bol taký odvážny, ja som to robil bez tej pásky a <laughs> som len tak trpol, že kedy si zarežem do toho prsta, ale už to napravím a zadovážim si aj tú ochranu pásku na prsty. Takže poďme si ukázať na tomto kúsku, ako jednotlivé tie nože pracujú alebo vlastne ako režú a potom by sme to nejako zhodnotili. Prvý rezbársky nôž, ktorým začnem, bude tento. Má čepel dlhú nejaké 4 cm. Tu mám kúsok lipového dreva. A keď vidíte, tak ide to ako do masla. Toto je to, o čom hovorím, že mám tu ten palec a keby som ho mal oblepený, tak by som sa cítil bezpečnejšie. Ale teraz si musím dávať pozor, keď mi ujde tá čepel, aby som mal ten palec mimo tej zotrvačnej dráhy toho noža. Tak ďalší nôž bude tento s touto kratšou a ušou čepelou, ktorý sa mi zdal taký asi najviac šikovný, keď som robil také menšie vyrezávania, tak bol veľmi dobrý. Takže tento nôž s tou menšou čepelkou, určite ak budete pozerať nejaké sady, tak tento by tam nemal chýbať. Potom prejdeme na ďalší nôž, Rovnako s kratšou čepelou, lebo táto čepel je už trošku širšia. Tento je tiež taký šikovný na také malinké vyrezávania, na malinké vecičky, bol výborný. Potom tu mám nôž asi s najdlhšou čepelou, ktorá má možno nejakých 50-60 mm. Priznám sa, že ten som veľmi často nepoužíval. Ten je skôr na také hrubé veci, ale myslím si, že tvárovo je asi, mi pripomína taký klasický rezbársky nôž a určite ho budem ešte používať pri nejakom projekte. Potom tu mám ďalší nôž, to je tiež e, jedna z tých kratších čepiel, akurát čepel není rovná, ale je zahnutá. To sa mi dobre, keď som potreboval robiť nejaké veci, ale to by ste už sami prišli na to, že keď budete vyrezávať, že mm, tento nôž by sa mi hodil, ale toto je tiež nôž, ktorý by mal byť v tej začiatočníckej sade, čiže jeden nôž s oblou čepelou a jeden nôž uh, s rovnou čepelou. To potom pri tom vyrezávaní zistíte, že áno, toto by sa mi hodilo, toto by som robil takto a potom tu mám tento nôž ktorý pripomína také uh, dláto. To bol, tento som používal, keď som si potreboval spraviť napríklad takúto drážku a potom som si takto pomalinky išiel. Záleží vlastne podľa toho prístupu, aký máte k tej vyrezávanej časti, ale tento som tiež dosť často použil. Ešte to dám preč. A potom tu mám tento posledný, ktorý vyzerá ako také ohnuté dláto. Ten je podobne ako lyžičkár, čiže ak nechcete si dávať dosady lyžičkový nôž, tak tento nôž vám podľa mňa vie nahradiť aj lyžičkový nôž. Čiže keď potrebujete spraviť nejakú jamku, tak tento nôž je na to veľmi dobrý. Dokonca si <skrý> mi to ide asi lepšie ako s tým lyžičkovým nožom. Ale s lyžičkovým nožom ešte neviem pracovať, tak to ešte zatiaľ vynechám. také dotvarovanie lyžičky. Tak podarilo sa mi spraviť takáto jamka za malú chvíľočku, takže s tým nožom to ide veľmi dobre. Dobre, a to by sme mali mať všetky tie nože z tej sady. Tak ako som spomínal na začiatok nejaké tri nože ak budete ak, tá, alebo ak chcete robiť lyžičky, tak určite aj ten lyžičkový nôž, ja sa tiež určite k tomu v najbližšej dobe dostanem. A ak si chcete oddychnúť a mať čistý relax, tak určite odporúčam rezbárske nože zavrieť sa. Mimochodom, ja som si niektoré veci aj z toho prútika, keď som robil, tak som ich robil vnútri. Nepráši sa z toho, robia sa iba malinké pilinky, ktoré viete jednoducho povysela, takže nemusíte mať na to ani nejakú dielňu. Sádnete si do kuchyni za stôl, vyberiete si jeden nožík a pomaličky sa hrajkáte. Niekto bude stavať pucla a vy sa budete hrať s drievkom a s rezbarskými nožmi. Takže milí priatelia, ja vám šupnem link na niektoré sady, ktoré by som si ja ako začiatočník objednal, keby som do toho išiel. Určite, ak si začiatočník, začnite s nejakými tromi nožmi, potom si budete tie nože jednotlivo dokupovať. Dajú sa kúpiť aj po jednom kuse, dať, dajú sa kúpiť po troch kusoch na internetovej stránke knieland.sk nájdete rôzne tie sady. Ako som ja spomenul, tak najlepšie sa mi robilo s tými kratšími čepelami. V sade by mal byť jeden ten nôž s tou rovnou čepelou, určite jeden nôž by mal byť aj s tou zahnutou čepelou. Takže milí priatelia, to je pre dnešok všetko. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu. A všetko ostatné nájdete v popise videa. Tak ďakujem vám za pozretie a vidíme sa na budúce. Ahojte!